Stolný tenis má vo svite dlhoročnú tradíciu. Dôkazom toho je už 22. ročník turnaja o pohár primátora mesta Svit a zároveň 7. ročník memoriálu Dušana Budzáka, bývalého riaditeľa Výskumného ústavu chemických vlákien vo svite. Športový klub Adento Svit pod vedením Jozefa Kleina pripravil veľmi hodnotný turnaj. Jeden z najlepších turnajov, čo organizuje pán Klein, a my sa už dlhé roky poznáme a už ako starší veteráni sme, takže ja myslím, že má to aj ohlas dobrý. Každý rok sa zúčastňujem, je to šport, je to zabava, je to super. Sme taký pekný kolektív, takže sme sa rozhodli, že prídeme si trošku zahrať. V telocvični strednej odbornej školy bolo od skorého rána poriadne rušno. Turnaja sa zúčastnila stovka nadšencov stolného tenisu. No, stolný tenis má tradíciu, vraj robíme to 22 rokov a predtým už sme tu nahrali. A ja myslím, že to tu je okrem basketbalu najpopulárnejší šport. Prišli aj z druhého okresu, z Levoče, zo Spiskej Novej Vsi. Na Dušana Budzáka sa vo svite nezabúda. Dôkazom toho je aj toto podujatie. Prednedávnom som doma objavil jeho knihu, ktorú mi venoval pri tom prvom ročníku. Ináč bol to môj aj spoluhráč vo Veľkej, keď sme hrávali ešte za Veľku. Veľmi dobrý človek, veľmi dobrý kamarát a myslím, bol férový chlap. Človek, ktorý bol zanietený pre šport, ktorý chcel, snažil sa každému pomôcť. Celkové dobrý chlap. Dušana som poznal osobne, bol to môj veľmi dobrý priateľ. My sme hrali spolu už asi pred 20 rokmi. Pozbudiť hráčov prišiel aj syn Martin. Je to pre nás ako rodinu neuveriteľný pocit a veľmi si to ceníme, že stále sú tu ľudia, ktorí si na ňo pamätajú a sú schopní a ochotní organizovať aj takéto podujatia aj v jeho mene. Za 22 rokov sa stolnotenisového turnéa zúčastnila viac ako 1000 hráčov. Atraktívny je, lebo sa tu stretávame všetci kamaráti, čo hráme celé roky spolu. Proste tu nás sú aj mladí chlapci, mladé devčatá a sú to aj 60-tníci, ako je napríklad ja. Pozbudiť, ale aj zahrať si prišli účastníci prvých ročníkov. Tak myslím, že to bolo v roku 96, kde bola podstatne menšia účasť. Teraz je to veľmi pekne a už aj vtedy Joško Klein ako organizátor turnaja zabezpečil veľmi kvalitné ceny a dobrú športovú účasť. Keďže som hral tu pred asi 5 rokmi a posledný krát, tak chcel som vidieť, čo sa tu ako zlepšilo, jak to funguje. Ceny sú rozdané a už teraz organizátori rozmýšľajú nad prípravou ďalšieho ročníka, ktorý by sa mal uskutočniť v nových priestoroch.